Rozmýšľate nad tým, ako pomôcť svojim zamestnancom, ktorí môžu cítiť vyhorenosť a potrebu nových víziev? Myslíte na dôležitosť prevencie dlhodobej pracovnej neschopnosti vašich zamestnancov? Čo by ste povedali na možnosť, že existuje firma, ktorá vám môže pomôcť naštartovať túto zmenu? Naša ponuka zahŕňa dni zdravia priamo vo vašej firme, čím šetríme vašej spoločnosti čas a finančné prostriedky. S naším unikátnym systémom vyhodnocovania zdravia a kondície môžeme pomôcť rozvíjať záujem o sebarealizáciu. Náš tím je pripravený poskytnúť podporu priamo vo vašom pracovnom prostredí. Ako bonus pre nových klientov môžete využiť našu ponuku na meranie 5 zamestnancov v hodnote 480 € úplne zadarmo. Pomôžeme vašim zamestnancom nájsť novú energiu a motiváciu, aby dosiahli svoj plný potenciál. Predlžujeme život.sk